Peťka bude tlačiť za chvíľku. Jak pravá záhorácka dievka. Nemáme žiadny kroj, tak to bude len tak po trenčiansky. Peťuška, čo to dneska robíme? Kapustu. A čo budeme robiť s kapustičkou? Chlebík. Jaký chlebík? Budeme z kapustu, čo budeme? Tlá? Pekne povedz. Tlačil. No dobre, a tomuto sa hovorí, že perpetuum mobile. Toto je kapusta, ktorá je zaplnená do polovičky vane a my ju musíme dostať sem. Tak potrhám klavičku. To je travička? Áno. To je kapustička. No tancuj. Už tam cítiš vodičku medzi prstami? Áno. To sú listové kapusty, kapustné listy. Unavená si z tlačenia kapusty. Áno. Ale už sme to tak nenatlačili sa.